Máme tu koniec januára, veľmi sa ospravedlňujem za ten hukot, ale momentálne teraz robíme takú jarnú údržbu mikrobusov. Konečne nám to trošku slnečko dovolilo a sneh nám poľavil. V rýchlosti si vieme ukázať našu flotilu vozidel, ktorú máme aktuálne k dispozícii a stále sa rozširuje, aby ste mali trošku predstavu o tom, čo si u nás viete prenajať viac ako 5 miest. Po mojej ľavej ruke sú mikrobusy z kategórie štandard o veľkosti L2H2, sú to Ducata 2.3 motory. Niektoré sú 9-miestne, niektoré 8-miestne lavicové, 9-miestne, 8-miestny automat, 9-miestny automat a takisto 8. Je naozaj z čoho vyberať. Napríklad z tohto šetrného 8-miestneho mikrobusu, ktorý má dokonca ľavé aj pravé bočné dvere, sa dajú vybrať dve zadné rady a viete si z toho spraviť buď 5-miestnu alebo 2-miestnu dodávku o veľkosti L2H2. Veľmi obľúbená vec, keď idete 4 alebo 5 niekam a potrebujete si zobrať so sebou veľa batožiny alebo nejaké rôzne predmety alebo veci, tak tento mikrobus ponúka obrovský batožinový priestor a dajú sa z neho flexibilne povyberať sedadlá presne tak, ako potrebujete. Tu sa nachádza kategória mikrobusov Business, po mojej ľavej aj pravej strane, taktiež veľmi všestranné vozidlá, väčšina z nich sú long verzie, tamto je jedna krátka verzia, manuálnou prevodovkou 8-miestna, čo nepotrebuje až takú veľkú long verziu. Každý mikrobus má 8 alebo 9 miest. Máme tu aj mikrobusy s manuálnou, aj mikrobusy, ale väčšina mikrobusov je s automatickou prevodovkou, ale sú ľudia, ktorí si fakt vyžadujú aj manuál, čiže máme aj takéto. Každý mikrobus má veľký batožinový priestor, variabilne nastaviteľné sedadlá, ktoré sa dajú takisto presúvať, posúvať alebo vyberať podľa toho, ako človek potrebuje. Takže každý tento mikrobus vie byť maximálne 9-miestny a minimálne 2-miestny s veľkým batožinovým priestorom. Aktuálne už sa chystáme na sezónu 2026. Sme veľmi prekvapení a ďakujeme, že tieto mikrobusy nám chodia aj cime, že je o nich záujem. My ich zatiaľ pekne poservisujeme, pripravíme, poprezúvame. Aktuálne už nám beží rezervácia mikrobusov na našej stránke Autakošice.sk. To má záujem o mikrobus nie len na letné dovolenky, ale vlastne počas celého roka. Na stránke Autakošice.sk stačí vyklikať veľmi jednoduchý formulár, zažiadať si o cenovú ponuku, respektíve si buknúť niektorý z týchto vozidel. To má záujem o prenajom mikrobusov Autakošice.sk.